já jsem Nosík a já vás vítám na oficiálním zahájení Cube Live Vanilla serveru na verzi 1.8. Ahoj kluci. Ahoj. Čau. Ahoj. A máme tu dokonce jednu krávu. Ahoj. Čau. Nezapijete jí, to je můj partner. Náhodou myslím. Ne, to ne. Jste se registrovali. Životný partner. A začínáme ultra hardcorem. A myslím, že by to bylo takový fajnový. Akorát já jsem zase sám. Všichni ostatní jsou v týmech po dvou. A já teďka jsem sám určitě, když jste mi zabili krávu. Ale máš steak navíc, to se vyplatí. Mám 2 steaky. A víte co? Ahoj, Já mám ještě jednu. Jsem neporazitelný. To jsou čistý, proč máš 2 krávy? Hej. Já bych se ho zabanoval. A teraz to mám já. A Fistík tady nastavoval mapu. A Fistě, pověz nám něco o tom. No, tak mapu máme limitovanou na 1500 bloků, pokud vím. Takže 750 bloků od 0,0 každým směrem. Bude se postupně zmenšovat, bude to trvat 1,5 hodiny a zmenší se až na 200x200. Kde se potom budeme zabíjet. No tak nějak, abychom se mohli lépe najít, že abychom nebyli přes celou mapu úplně někde roztroušení. Tak to bude takové menší. A co tam dáme dál? Budeme mít týmy po 2, jak bylo řečeno, není zapnutý friendly fire, takže v týmu si nemůžeme ublížit. Potom... Bohužel. No hlavně, že jste ublížili mý krávě. No, tak to byl tvůj tým, ne náš tým. Ale se bych hitnul, ty jsi to špatně nastavil. No, potom jakoby po domluvě jsme se dohodli, že nebudeme enchantovat a nebudeme dělat poušně. Aby to Já mělo jsem větší... se na ničem nedomlouval. No, Tak ty přicházíš všichni pozdě. příchozí. Aby to mělo větší spát, abyste si to víc užili a bylo víc PvP a není hard a je nastavený jenom medium, aby nás nezabíjeli monstra. Jo. A To je nefér, to přežiju moc dlouho. Armor si můžeš dělat jakýkoliv, ale Branch Mine a Nether a End? Enchanting Table je to. Já chci end. Ano. Jo, půjdem na draka. Jo, drak. Někdy jindy možná. Tak co, rozportujeme se? Jo, jasné. Určitě. Tak, Okay. takže zatím. Tak určitě. Takže čaute ľudia, zdraví vás Miro a my vás vítame u prvého, alebo respektíve takto u prvej časti nášho Cube Live hardcoreu, ultra hardcoreu teda. Som v týme s Belim, už ste mohli vidieť v tom intre, ako sme rozdelení do týmov približne. Tak hráme ultra hardcore. Čau. Takto, Nosík je sám a čau Beli, prepáč. On je s kravou. Som na teba zabudol. Dobre, poď pomôcť kopať. Jo, tak bereme prvé drevo. Pozor, tam spadneš. Počkať, aha. A tu sa nedoplňa život, čo? Ne. Ne, to si robíte srandu. Dobre, nevadí. Máme tu huby, takže asi si ideme spraviť... budeme stiaž tento strom. Jo. A ja idem pre ten hríb. Aj keď ho rukou rozbijem, tak z neho spadne oný, nie? Počkej, ja ešte dodám, že budem trošičku menej hovoriť, lebo som troška, neviem, buď nachladený, alebo alergia, alebo neviem čo. Tak sa mi troška ťažko hovorí, tak aby ste vedeli. To nevadí, to nejako zvládneme. Doťaž celý ten strom. A neviem, či sme to už hovorili, ale toto je vlastne taký úvod k Vanilla Cube Live serveru. Takže je to, aby to nebolo proste len také obyčajné, že proste proste odštartovali sme server, tak sme si proste povedali, že usporiadame ten ultra hardcore. A je to podľa mňa tak aj lepšie. Je to také zábavnejšie. No takže o 15 minút sa môžeme zabíjať. Myslím. Ja už o 14, ale tak o 15 minút približne nejak tak. Jo, Fistio pak napíše. Dobre. Johnny už má dole jedno hápko. Jo, ja som to videl, on to mal predtým tak, on podľa mňa tiež spadol z nejakého stromu, alebo tak. No, dobre, máme tieto hríby. No. Ešte by to chcelo nájsť také tie hnedé, lebo máme len muchotrávky. Ináč, ono sú tu aj nejaké nové jedlá, a tam je ten hríb, už ho vidím. Ono sú tu aj nejaké nové jedlá a ja mám taký pocit, že hráme na 1.8, teda samozrejme, hej, pokiaľ by ste nevedeli. A ono by tu malo byť nejaké...
Ono to je z toho zajaca, nie? Alebo niečo také, ja neviem proste. Yep. Niečo, Sú to aj niečo také zajace, proste. čiže Jo, no vieš, upiec. práve, a to je proste nejaký recept, že dáš proste misku a dáš tam zajačiu nohu a hríb nejaký a ono by to malo proste dať nejaké jedlo. Ja, že Takže sa to iba som zvedavý. uvarí. Dobre, poďme tam. Planiny, Jo. myslím, že tam sú. Dobre. Tak nemôžeme branchmainovať ešte. No nie, že ešte, ale proste vôbec nemôžeme branchmainovať. Kývka. Tak poďme tam, to je úplne nice. Prosím ťa, spravím už si spravil crafting table či nie? Ešte nie. Tak ja ho spravím, pretože mám jeden kúsok dreva. Ja ho spravím. No tak Už správa. som ho spravil, aby sme ich nerobili zbytočne viacej. A Jo. sprav, prosím ťa, Tu máš. kamenný krompáč. Ja som chcel zatiaľ zabiť tú onu, ale to je jedno. Tak, spravíme, nie kamenný, proste spravíme takto drevený krompáč. A ideme naťažiť proste kamene. Dobre, tak Aby tuto je čisté zatiaľ. Ja zatiaľ poničím tie sliepky. Tak, jo, aj oktopusy tam sú, je tam k niečomu oktopus, alebo nie? Na farbivo. No, okrem farbiva. Asi k ničomu, to ešte do Minecraftu nepridali. A ešte, aby sa nezabudlo, tak nemáme ani povolené enchantovať. Takže je to také, že to bude taký rýchlejší ultra hardcore asi, ale nie je toto ten coarse dirt, alebo nejak tak sa to volá. Alebo Ktorý? to je ten, coarse dirt, nie, to je nejaký to neviem. kameň. To je granit, dobre. Dobre Ja tu mám vedieť. buk. Aký? Mne tu ostal blok. Ukáž. Normálne mi tu ostal blok. Lol. No. To ja nemám. Tak, počkať. Treba nám na pec. Spravíme, naťaž mi proste pár kameňov, Ja. aby sme sa potom nemuseli nejako zdržovať. Inak videl som tam kdesi iron, takže je to, Spravím ti Fajn. krompáč, dobre? jo, dobré. Aj meče môžeš spraviť. Jo. Tu je ďalší iron, hej. To je super. Našli sme docela, to je dobré, že to je tá caveka, pretože môžeme sa naťažiť. Chytaj. je to, jo. Máš ich tam. Nice, ďakujem. Ešte aj Takže lopaty spravím, tak. 2. Ty si hodil aj svoje, nie? Ne, ja mám. OK. Ja už nemám Uh, kobl. crafting. Ja mám ešte 15 koblu, čo ti chýba? Lopata, sekera, také veci, počkaj. Tu nejaké. Lopata. Tu mám. Vlastne pre seba ešte spravím. Sekera. Nám bude stačiť jedna, si myslím. A spravíme si nejaké misky. Tak, 20 by nám ich mohlo stačiť. Dobre. Aha, 16. OK. No a plný inventár polievok. Dobre, zoberám ten crafting table z hora a ideme sa presunúť trošku nižšie. Do hlbiny jaskyne. No, tu asi nie, lebo tu sa to končí. Hej, ale tam sa dá ešte. Tam som vykopal jeden vchod. Skúsme to nejako prekopať, ináč pozri sa, dám ti trochu jedla, hej. Pozri sa, dáme ti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dúfam, že som to dobre narátal. No, ďakujem. Tak, super. Takže o jedlo máme ako tak postarané. A uhlie si tu nikde nevidel? Zobral si ten crafting? Hej, zobral som ho, mám ho u seba. Hej. Ten iron si už vyťažil, hej? Hej. A tu Nice. sem sa dá ísť do jaskyne. OK, tak poďme. Tak, chcelo by to uhlie, počkať, zastavíme tú vodu nejako. Jo. A ja som sa tu bugol. Preboha. Viac pre istotu. Tak. Zase som sa bugol, tá voda je otravná. Jo, Len konečne. chcel by to torče spraviť. No však práve preto potrebujeme nájsť uhlie. Tak. Tu je železo, ale tu je ďalšia voda. To si robíte srandu. Tak schválne ten cobblestone využijeme teraz trošičku takto. 1, 2, 3. Tak, super. A zoberieme si naše železo. Friendly fire to není, že? Našťastie nie. Tyjo, vážne tu nie je žiadne uhlie. Tá voda je nejak pomaly dolu. Jo, tu je uhlie, počkať, spravím hneď prvé 4 torčky, aby sme tu čo si videli. Bacha, creeper. Creeper, Čo? Ty kráso, to si Utekaj. robíš srandu. utekaj, nezabijaj ho. Zabijeme ho Proč? potom. Hej, nejak Počkaj, mám meč. mne sa to nejak laguje.
Ten creeper ale vážne ako pomaly odskočil. Ale tak, nie že odskočil, či nie že tak lagovo, ale proste on tak pomaličky odskočil proste. No veď aj ty udieraš úplne pomaly. Ukáž, ja to vidím normálne. Tak, toto. Nice, veľká kejvka. Počkaj, ja tu počujem skeletonov. Jo, tak na skeletonov pozor. A potrebujeme... Je tam skeleton. Tu je uhlie, tak nechoď k nemu, nechoď ho proste zabiť, lebo on ťa trafí vždy minimálne jedným šípom asi. Tu je trošku toho uhlia, tak to zoberieme. Tak, pozrieme sa na stav HPčok. Errol má už pol srdiečka dolu. No, je to snad zastávané, ale ešte. Tak. Ja. Nice. Koľko mám to uhlia? No, uhlia máme zatiaľ dosť. Je tak poď sem, jak je tu. Jo, však ja prídem tam za tebou, len čo zoberiem toto uhlie všetko. Pretože nikdy nevieš, kedy sa nám to môže hodiť. No, tu je ten iron, nice, tu je ďalší iron. Inak, chceš ísť aj po diamantoch, alebo nie? Samozrejme, ale nemôžeme branchminovať. Nemôžeme? Okej. Tak, samozrejme, že pôjdeme po diamantoch. Som zvyknutý z toho modpacku Life in the Woods, že tá torečka svieti aj vonom. Ja som zvyknutý za CSGO, že vskáčem s kolečkom, tak keď som chcel uskočiť, tak som používal kolečko. Hneď pod tým koulom bol zase iron. Crafting, prosím. Jo. Dík. Nice. Ty od toho ironu je tu docela dosť, ale... Koľko máš ironu? Ja mám 15. Ironu? Ja mám 16. OK, tak to spravíme už prvý set. Spravím tú pec. Dám ju nad ten crafting, dám tam... Daj tam potom to železo. Ja. Tak. Spravím ďalšie torčky, dám aj tebe nejaké. Ja, inak dúfam, že tam nebudú toto počuť v tom videu zvuky z pozadia, lebo teraz brat hovorí hovadiny. Nepočuť tam nič zatiaľ, alebo aspoň ja nič nepočujem. Máš tam tie torčky? Torče mám. Počkaj, ale nechal tam. Vyhol som ti ich. Ďalší iron. Dal si tam vypekať to železo? Hej, dal. OK. Tak, mám tu ďalšie hneď. Tak to tam tiež idem dať. Nice, 34 iron. Počkaj, aha, to je ono, to si ty zastavil, že tu je dungeon. Nej tam. Okay, ale fakt dávaj bacha na tých zombíkov. Jo. Zlato sme ešte nenašli. Creeper, veľa mobov, pomoc. Tak poď rýchlo naspäť. Jo. Idem, ja som tam len išiel. Tam je pavúky tam sú. Prenasledujete? Je tam pavúk, on je tam tak hore bagnutý. Ukáž. Ne, nechod tam ani, nechod tam. Má 2 bloky, tak... On má 2 bloky, on neprejde cez to. Viem, ale... som myslel, že ťa hitnem. Nemôžeš ma hitnúť. Jo. Trinky potrebujeme na luky. Tam bol, bacha, tam nemáš kobl? Zastavaj to. Počkaj. Cobblestone mám, ale iba 13 už. Hodím tú torčku. Tak, hodím tú torčku aj sem. Hodím to aj sem. No, tam bacha, ide na nás creeper. Jo. Poď. Tak počkaj, tuto to zastávaj. Daj. Už je tu, dobrák. Jo, dobre, tak počkaj, ja ho takto zabijem. Počkaj, ne, tak ne. Takto. Zalesi tam. No ale on teraz môže vysičať, vieš? Hej. Počkaj, ja takto ho nejako... Zatiaľ idem ťažiť ten koul. Dobre. Tak. Tu je ďalší iron. No zoberieme. Ten pavúk, toho nemám na očiach. A bola tam láva ináč dole. Videl som.
Môžeme zobrať do na aké kublíku. sme úrovni, my sme... Počkaj, Y. Pavúk! Fuck him. No on ma hitol. Si robíte Pikachua. Tak. A aj cez blok ma hitol, to si robíte srandu. Koľko máš? Nie, Miro. A kúkni sa na Eurola. Ten skin mu nejak nepomohol. No jo. Ďalší pavúk. Rýchlo za stenu. No poď. Idem pod to železo tam zatiaľ. Jo. Teraz aby ma neprekvapil niekto, že by ma zabil. Dobre. Máme 4 stringy, ešte 2 a máme na 2 luky už. Jo, ešte sme vysoko. Na Oh, 26 creeper. sme. Šiel som tam nižšie. Jo, ja sa tu Zastával- postaram zastával. zatiaľ toho creepera. Jo, zastával som tú lávu. Tak, no. No, dobre. Už som myslel, že mi buchne creeper pred tam. No, to by si asi neprežil. Tak. Tio, to je toľko toho ironu. Počuj, ideme hore Hej, niekde tu buchol spider. a musíme si spraviť brnenie. Budú nám brať menej potom. OK, tak tuto je zatiaľ čisté, no. Ja idem hore spraviť to brnenie. Ty zatiaľ to môžeš skúmať, ak Ja chceš. tu mám 17 železa, aj vypečeného. Jo, dobre. Ja idem hore zatiaľ, ja dúfam, že tam trafím. Trafíš? Malo by to byť tu. To je hneď tu. Tak. Dobre, vyskákal som tam. Máš to železo? Železo, počkaj. Ja tu mám 17 vypečeného. Tak poď mi ho hodiť, prosím ťa. Som za Nemôžeš tebou sem hneď. doniesť 5 aj to železo, lebo tu je ešte niečo. Jo, tak idem to zobrať. Tak. Jak som sa zlakol. To mi rúpol iba krumpáč. Jo, počkať, options, FOI. Jo. Oveľa lepšie. Tak, dobre. Poď Utekám potom za tu. tebou. Mhm. Tak. Tam si vidím tvoju menovku. Oni nás nevidia tie menovky, či vidia? Neviem, fakt neviem, ako sa dohodli. Čo je to? Benchmarking. Ja, crafting table. Už ma štve môj brat. Daj ten iron, prosím. Jo, je tam. A počkať. No, presne toto. Tak, tak budeme to robiť postupne, no. Tak dve Mne sa- čiastky. Počkaj. Jasné. Tak, spravíme ten No, som armor. tu. Dobre. Tu máš na zemi svoje veci zatiaľ, čo máme. Ja. Tam, dole, na zemi. Tak, počkať, spravíme truhlu. Malú zatiaľ. Dám ju na pec. Poodhadzujem tam kraviny, čo nepotrebujeme zatiaľ. Mhm. Potom Jak sa zídu. tomu Erolkovi podarilo Čo tie životy tak také? hitnúť sa, no? Neviem, podľa mňa bojoval so skeletonom alebo niečo také. Míňa sa jedlo. No, to je pravda, že mne sa tiež nejako nemíňa. Mne ne. Ani mne, no. Nevadí, máme výhodu. Dobre, takže už sa môže fajtiť. To je čo, tu je len ten iron, či oný, coal. Dobre. No. Tak. Kde to je? Na koľko vidíš tú hru asi približne? Neviem, tak- Odhaduješ. Tak 2 hodiny. Jo, to vyšlo. Kámo, Čo? my sme závodou. Máš diamanty? Ne, my máme takú trhlinu veľkú, No. že Už sa mi ani- minulo jedlo. ani zatiaľ nie.
Tak, to je super toto. Je tam hneď Iron. Skeleton. Kde? Je tam skeleton. Videl som ho zatiaľ. Ty si v tej trhline, že? Tak ja sa tam nedostanem, lebo to je skeleton. Ale ja sa v tom nedostanem naspäť. No, tak neviem, ako zabijeme. Nemáš náhodou stringy na luk? Mám stringy na luk. Tak ja aha. Počkaj, je tu gravel niekde? Není tu gravel ani. Ale nemáme šípy. Je tam, sú tam nejaké pierka. Gravel, no. Preto chceš gravel. No. Tak Jo. počkaj, takto. Takto. To vážne, žiaden gravel. Tom dolu. To nie je gravel. To by mi bolo predplatné, keby tam máš gravel, vedia, sa tam nemám jak dostať. Ja by som ti ho doniesol, neboj sa. No veď Aha. skeleton. On tu Aha. stojí furt. No jo. Stále neviem kde. Redstone. Čo? Čo sa deje? Nič, už sa na mňa zameral. Jo tak. Tak. Fúha. Na aké sme úrovni? 12. Tier diva. Ja chcem gravel. Tu nie sú niekde diamanty. Ja viem, som nenáročný. Mám gravel. Nice. Nemám lopatu. No ty krása, skeleton. Ale pohoda, nevidím ma. Tak. To musím k nemu nejako dostať.